Vychylovka. Miestna časť obce Nová Bystrica v okrese Čadca. Leží v Kysuckej vrchovine v podcelku Bystrická brázda, v údolí potoka Vychylovka a jej bočných dolinách. V obci sa nachádza skanzen, v ktorom je zachovaná úvraťová lesná železnica. V dnešnej dobe sa železnička vo Vychylovke využíva len pre turistické účely. Tento rušeň vozí turistov po trati lesnej železnice počas pracovného týždňa. Cez víkendy premáva po železnici najvzácnejšie koľajové vozidlo. Parná lokomotíva U34 901, vyrobená v roku 1909. Keďže sa do Ošťanice išlo aj s 20 vagónmi dreva, tak častokrát ten rušne vodič ani nevedel, čo sa deje, pretože vagóny s drevom boli už dávno v ďalšej dedine. To boli obrovské dlhé vlaky. Bolo to 14. mája 1970 a vtedy došlo aj k tragickej udalosti, kde zahynul brzdár pán Grovčík, ktorý bol zo Zakameného. V roku 1988 sa stalo to, čo nikto nečakal. Mali sme tu depo, ktoré bolo postavené iba provizorne. Keď sa začalo s funkčnou opravou trate, bolo to drevené depo, ktoré nám bohužiaľ v roku 1988 zhorelo. V skanzene sa nachádza mnoho historických ľudových obydlí z 19. storočia. V doline Chmúra bolo v roku 1981 otvorené múzeum Kysuckej dediny.
Počas nediel tu zvyčajne môžete zažiť mnoho ľudových akcií. Skanzen vo Vychylovke navštevuje každý rok viac a viac turistov. Cez víkendy tu môžete zažiť mnoho ľudových akcií a zvykov tamojších obyvateľov. Turisti sa môžu tešiť na historickú úvraťovú lesnú železnicu, historické ľudové obydlia a kochať sa krásou prírody zo severnej oblasti Slovenska.